Tak ako vo všetkých mestách a obciach na Slovensku, i Hlohovec si prešiel celoplošným testovaním antigenovými testami na obávaný vírus počas 4 dní od 23. do 26. januára. Oproti prvému kolu na jeseň minulého roka sa obyvateľia mohli objednať na stanovený termín. Čo sa týka toho objednávacieho systému, určite je to výhoda. Ide to tak plynulejšie, áno, vtedy sa tvorili väčšie rady, zdravotníci mali viac čo robiť, takže myslím si, že je to fajn. Čo sa týka ľudí, možno inak pristupujú k tomu a vôbec aký máte vy názor na tento krok v boji proti pandémii? Čo sa týka ľudí, koľko toľko už vedia, ako to prebieha, áno, zažili si to. Ich prístup je takisto lepší, takisto sa správajú zodpovednejšie, lebo ako sme mohli vidieť počas prvého kola plošného testovania, tak ľudia mali tendenciu sa na seba tlačiť, áno, aj keď čakali. A teraz je vidieť, že dodržiavajú aj tie rozostupy, že sú naozaj zodpovednejší. Istotne testovanie, alebo teda screening má svoj význam. Nemáte obavy, že sa aj vy teda nakazíte COVID-19 a vôbec aký máte názor na tento krok vlády? Najskôr som mala obavy, že bala som sa, že či náhodou, že aj mám aj rodičov, aj svokrovcov, že sú chorí. Takže som sa bála, ale s týmito ochrannými pomôckami, všetkými, čo máme, tak sa neobávam. Momentálne testujeme sa vždy pred príchodom aj po, takže sa nemám nejaké obavy. Obyvatelia mali na plošné testovanie k dispozícii 8 odberových miest a testovali ľudí i veľkí zamestnávateľia. Na 5 odberových miestach bola možná registrácia. Otestovať sa mal teda možnosť každý. Na jeseň to bolo horšie, jak teraz tá organizácia, lebo sme museli vonku čakať, ale teraz toto sa mi páči, aj to ide rýchlo a vám poviem, že som už dochodkina, čakám na to očkovanie, jak na voľakú spasu. A ja to schváľujem, lebo treba to robiť. Není sú to srandy, každý to pochopí, až keď to vidí v tej nemocnici. A kto tomu neverí, zobrala by ho tam na deň, že nech ide pomáhať tým ťažko chorým a potom by to asi pochopil. Som tu dobrovoľne a už idem 5. raz, pretože aj v robote sme mali pozitívnych a dneska mám teplotu, takže pre istotu nejdem do roboty, ale idem sa dať dotestovať. No tak určite to je výhodnejšie a lepšie samozrejme pre všetkých, pretože vtedy to bolo dosť také hromadné, no a dáme tomu teraz ten čas ešte ako tak ujde, no aj keď mrzne, ale nie ako si chrabu. Je to potrebné, no sa myslím, tak už aj kvôli nám, aj kvôli ostatným. Dobrovoľne sme tu není, nikto, veru. Neviem, nelúbi sa mi to. Nepomôže nič. Keď to má človek dostať, tak to dostane a je to vybavené. Mne sa testovanie naozaj páči, pretože toho je naozaj teraz veľa vo svete, aj v našom Hlohovci napríklad. A tento systém je naozaj dobrý, predtým sme čakali dlhé hodiny v rade, ale teraz som prišla na čas, zobrali ma hneď za 2 minúty vybavená a čakám vlastne už len na výsledok. Takže sa posunuli určite vpred a myslím, že to je vážne dobré. Čo sa týka možno cestovania, mala by si takú odvahu vycestovať teraz, alebo máš také plány? Osobne ja asi nie, nemám nejaké teraz také plány vycestovať, keďže som študent a mám toho teraz naozaj veľa. A tí, čo chcú vycestovať, tak už je to len na nich, jak sa rozhodnú a že či teda to risknú. Konečná bilancia testovania v Hlohovci nebola pre naše mesto priaznivá. Podľa PCR testov sme už niekoľko dní najhorším okresom. V republike, pokiaľ ide o to celoplošné antigenové testovanie, tak my sme za 4 dní od soboty do útorka na našich mestských odberných miestach otestovali 7171 ľudí, z ktorých bolo 160 pozitívnych, čo je asi 2,3%. Keď ale započítame všetkých, ktorí sa v Hlohovci otestovali, to znamená aj na tých troch vlastne mobilných odberových miestach od pondelka minulého až do útorka, aj u 5 veľkých zamestnávateľov, tak sa v Hlohovci pretestovalo v podstate toľko ľudí, čo na jeseň, to znamená takmer 14 000. Zachytili sme viac ako 400 pozitívnych, čo je niekde k 3%. Chcem poďakovať všetkým Hlohovčanom, ktorí sa prišli otestovať aj za trpezlivosť. Myslím si, že ten priebeh bol plynulý, nikto nemusel nikde čakať. Chcem poďakovať mojim kolegom na úrade, ktorí to naozaj trávili 15-16 hodín, niekoľko dní v kuse. Všetkým zdravotníkom, administratorom na odberných miestach. Vzhľadom na aktuálnu epidemiologickú situáciu a vysokú pozitivitu na COVID-19 medzi obyvateľmi Hlohovca, testovaniu bude patriť i posledný januárový víkend. Chcem vyzvať Hlohovčanov, aby sa prišli otestovať
Znovu testovať teraz budeme iba v sobotu a nedeľu, ale vytvoríme dostatočné kapacity, aby ten priebeh bol zase plynulý. Takisto sa bude dať objednať, objednávanie spustíme vo štvrtok, takže verím, že ten priebeh bude plynulý, tie čísla budú o čosi lepšie a spadneme na nejaké nižšie priečky z toho najhoršieho miesta na Slovensku. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.